Takže zdravím vás, priatelia. Konečne nám prestalo pršať. Dole počuť hornád, ako húči. Ide veľká voda. Na celom Slovensku sú povodne. Včelnicu to našťastie nejako nepostihlo. Včelstva už sú prakticky zazimované. Dával som poslednú dávku krmiva. To som dával fotku na Facebook. No a vlastne niektoré odoberajú rýchlejšie, niektoré pomalšie. Tak tie, ktoré už majú odobraté vlastne tú poslednú dávku, tak napríklad tu tam tie dva, tak tam som už vlastne dával dole ten nízky krmný nastávok, dával som dole krmítko a už som to vlastne pripravil na zimu, klasicky na 12 stavky. No a tie, ktoré ešte majú neodobraté krmivo, tak tie ešte počkam a potom vlastne všetky rodiny už budú len na 2 bečkách a tie horné nízke krmné nastávky odkladám na zimu. Krmítka, keď likvidujem, vlastne dávam dole z rodín po zakrmení, tak ich umývam, mám tam hore keramzit. Keramzit takisto premiývam v horúcej vode, je to veľmi hygienický spôsob, ako vlastne dať niečo plávajúce navrch na ten sirup, lebo keď sa tam dáva slama alebo drievka, ono to rádo plesniveje a tak ďalej. Ten keramzit je opakovateľne použiteľný, pokiaľ sa premije a funguje to dobre. Takže takto tu sú vlastne už zazimované rodiny. Tu nahore takisto všetko už som dal dole krmítka, tam sú ešte 2, tu je 1. No a mám založené pasíky na jesenné liečenie. A celý august som mal založené pasíky kyseliny šťavelovej s glycerínom, to ste mohli vidieť na predošlých videách. A myslím si, že veľmi dobre účinkovali, keďže momentálne nie sú spady nejako veľké. Je tam pár desiatok klieštíkov na podložkách, takže určite je to lepšie, ako som mal minulého roku. Minulého roku to bolo dačo strašné. Takže venujem sa teraz technickým veciam na včelnici, dokončujem ohradník. Dával som tu od tohto rohu izolátory, niekde tu som skončil a teraz ešte potrebujem dokonca dať k brane izolátory a už natiahnem droty a ohradník konečne bude fungovať. Keďže som ho v máji kúpil, začal som ho robiť, ale sezóna bola taká prudká, že nebolo času na toho dokončiť. Takže teraz to dokončím. Upratal som si sklad. No a tu hore som si dal také pozičné svetlo. Uvidíme, jak to bude svietiť, lebo je to za 10 eur. Či to bude mať nejaký účinok, či nie. A každopádne mám tu solárny panel na ten ohradník. Dnuka je baterka 100 A, 12V. A ešte dnuka idem vymyslieť nejaké svetlo ledkové na magnet, že sa hore dá, no nevidno tu na nič teraz, hore sa dá na strechu, na plech, pripne sa magnetom, napojí sa to na tú istú baterku, ako je ohradník a vlastne budem tu mať svetlo, keď tu na večer niečo robím. Takisto tu mám odložené 20 Bčkových hramíkov, 10 Ečkových, tie som teraz síril. Pokým sa neochladí poriadne, no tak ich budem síriť, lebo víjačka sa do nich rada púšťa. No a tak, zatiaľ sa s vami lúčim. Potom ešte pridám ďalšie video, keď už budem kompletne likvidovať všetky krmné nastávky, že ako to vyzerá. Majte sa.